Čauky, dneska tu máme 7 megaboxov a 42 stardropov, tak si otvoríme tých 7 megaboxov. Poď. A poď. Nič také dobré. Celkom pekný pin. No poďme ďalej, poď. Škoda. 6 gemov. To není nič také ohromujúce. 2, skvelé. No poď, 4, 6 gemov. No, zase nič také dobré. Poď, 2, no. Kamo, ako vážne? 4. No poď. Poď. Skvelé. No, tak to by bolo pre dneska všetko. Čauky.